tomto videu ti prezradím, prečo väčšina ľudí je nešťastných, smutných, frustrovaných. Nie je to nič veľké, veľkolepé, nič nové a napriek tomu väčšina ľudí na tejto zemi, v tejto spoločnosti sú nešťastní. A tým dôvodom je, že celý ich život pracujú na snoch niekoho iného. Celý život počúvajú autority. Celý život počúvajú niekoho, kto im dáva povely, kto ich riadi, kto ich smeruje. Ale ako náhle začneš pracovať na svojich snoch, na svojich cieľoch, na svojich víziách a budeš ich prekonávať, tak tým pádom sa staneš šťastný. A ako náhle si budeš dávať cieľ, nový cieľ, ďalší cieľ, tretí cieľ, 10. cieľ, 20. cieľ, tak budeš v tvojom živote šťastný. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš do komentu, či máš nejaké ciele v tvojom živote, no a zdieľaj toto video ďalej medzi tvojich priateľov a známych.